3, 2, 1, klapka, nadubený Dubo, ideš. Ale Dubo, ideš, ty nadubený, ty reálně nadubený, nadubený Dubo. Fú, žereme ta, všetci ta žeru, všetci ta žere, aj prachu ta žere, aj ta budka ťa už dožrala. Ideš, ideš, ideš. Ešte jednu pozičku, ešte jednu. Ešte jednu, dávaj, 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 posledný, pozdraví Jako, pozdraví Jako. Ne, nebeš, nebeš. Pozdraví Jako, pozdraví Jako a povedz, toto je všetko na môj album. Toto je všetko na Kaprov účet.